Spišský Salaš pod Spišským hradom vás pozýva na tradičnú fašiangovú zabíjačku v sobotu 2. februára o 12. hodiny. Zažijete bohatú a skvelú fašiangovú veselosť Spiša a ochutnáte pravé zabíjačkové špeciality majstrov mesiarov. Zabavte sa s celou rodinou, vychutnajte si fantastické zabíjačkové špeciality a vyhrajte v tombole. Fašiangová zabíjačka na Spišskom Salaši pod Spišským hradom v sobotu 2. februára na poludnie. www.spišskysalaš.sk